ešte raz chcem zaželať úprimnú sústrasť všetkým pozostalým a dúfam, že im či ministerstvo alebo ozbrojené sily Slovenskej republiky budú nápomocné v tom, aby prekonali toto ťažké obdobie života. Ďakujem. Tak, píše nám Anton, zdravím do štúdia, prosím, chcem sa opýtať, aký máte názor na pána Fica, že on išiel po ďalších našich padlých vojakoch v Afganistane, tak nám to prezentovali médiá. Nemyslíte, že už robil prezidentskú kampaň? Ľubo. Áno, tak už sme zase na domácej scéne, ale nevadí to, súvisí aj so zahraničou. Ja som sa vyjadroval na stránke Zemaveď o osobe Fica ako takej, ale o princípe v Afganistane, naši vojaci v Afganistane. Zomierajú tam naši vojaci. Mohli by sme sa ešte opýtať, že koľko slovenských vojakov aspoň za posledné roky bohužiaľ umrelo na misiách vo svete? Ak sa to dá nejako zhrnúť. Myslím si, že s týmito ďalšími dvoma kolegami by to malo byť v tomto momente, čo sa týka priamo nasadenia v operáciách 59 príslušníkov. Od vzniku ozbrojených síl Slovenskej republiky, respektíve armády Slovenskej republiky v roku 1993. Sú tu vo všetkej úcte, nechcem sa nikoho dotknúť, sú tu pochválaní, alebo je okolo nich atmosféra, ako keby boli národnými hrdinami, ale nie je to tak. Položme si otázku, za čo my bojujeme v Afganistane. Za čo zomierajú naši vojaci v Afganistane. Za koho záujmy? Za aké ciele? Za to, aby bol svet, jak to oni oficiálne tvrdia, naše elity a zahraničné elity, aby bol svet slobodnejší, demokratickejší, aby pomáhali Afgáncom. To predsa nie je pravda. Bojuje sa tam za určité záujmy, vieme za aké záujmy, za americké ropné záujmy a za geostrategické záujmy o zdroje. No a nezabúdaj na makové polia, alebo to je si Američania strážia. Samozrejme, obchod s drogami. A druhý faktor, ekonomický, tiež si to povedzme otvorene, naši vojaci tam idú bojovať nie z nejakého presvedčenia, že sú bojovníkmi za slobodu, ale takisto aj americkí vojaci, ktorí narokujú do armády z ekonomických dôvodov, ináč by zostali na ulici alebo boli by v gangoch. No jednoducho tam idú aj za peniaze, pretože si doma budú môcť kúpiť byt, alebo dostávať dom, alebo zlepšiť životnú úroveň svojej rodiny. Idú tam ako vojaci, idú do bojov, to znamená, že jasné, že hrozí im smrť. To môže hroziť aj policajtom, ktorí sú tu nasadení v rôznych akciách a pri organizovanom zločine. Čiže vybrali si to ako povolanie, idú s tým rizikom, že môžu zahynúť, ale nebojujú tam za túto krajinu, nebojujú za jej záujmy, ale bojujú za dve veci. Za cudzie záujmy a za svoju životnú úroveň. Tým nechcem znevažovať ako tie obete alebo konkrétne tých ľudí. Ide mi o princíp, že za čo my bojujeme v Afganistane a koho vyhlasujeme za hrdinov. A ďalší faktor je ten, že politici si na tom prihrievajú, presne to bolo povedané, predvolebnú polievočku, svoj imič a v podstate tým demonštrujú aj svoje vazalstvo voči mocným tohto sveta, že tam máme svojich vojakov a my ich tam oceňujeme ako hrdinov. Takisto asi Afgánci pochvávajú svojich talibancov ako hrdinov, ktorí bojujú za svoju vlast ako Sharon. Dobre, Ľuboš nám píše. Ahoj, Ľubo, hovorí veru pravdu, čo sa týka tých vojakov, boli to žoldnieri nič viac, síce škoda životov, ale zomreli v práci. Mne na tomto vadí jedna vec, iba to, že proste aký problém my máme s Afganistanom, vieš, ako my, Slováci. Vieš, prečo sa my musíme niekde pchať a starať sa do cudzích záležitostí. Ty vieš o tom, že by Afganistan nám niečo urobil? K tomu sa presne chcem vyjadriť. Ja som aj spomínal, že to vieme, že z akých dôvodov sa vedie vojna v Afganistane. Ale zoberme si len opačnú situáciu bez toho, aby sme ospravedlňovali alebo glorifikovali Sovietsky zväz. Keď Sovietsky zväz trhol do Afganistanu, aby tam bolo komunistické vedenie a podobne, tak tam nešli všetky armády Varšavskej zmluvy, išli tam len sovietskí vojaci a tak si to aj Rusko odnieslo, teda vtedajší Sovietsky zväz. Dnes, keď Američania chcú presadzovať svoje záujmy, tak do toho vtiahnu celé NATO. A vtiahnu do toho NATO samozrejme, pretože
sú na to prostriedky, aby financovali žoldnierov, presne tak, lebo to sú žoldnieri, to sú profesionálne armády a ten vojak sa tam hlási v našich podmienkach predsa dobrovoľne, že tam chce ísť bojovať, alebo sa dá do takého druhu vojska, aby bojoval v zahraničí. Takže to je fakt na žoldnierskom princípe. A tým pádom tam nemáme o čom diskutovať, pretože to nie je obrana hraníc, to nie je obrana národných a štátnych záujmov. V americkom ponímaní sú americké štátne záujmy a národné po celom svete, ale to je ich hegemonistické uvažovanie. A ostatné krajiny sú do toho zaťahovaní ako vazály, ako súčasť Severoatlantickej aliancie, ktorá mala byť v podstate obranným spolkom, ale vlastne vedie vojny po celom svete. A určite nie v záujme európskych národov alebo amerického národa. Pán minister, po takýchto udalostiach v lete alebo včera neuvažuje sa o tom, že by slovenské vojska boli stiahnuté z takýchto misií? Tak ako bolo povedané pri incidente v lete, my patríme do nejakého spoločenstva, v tomto prípade do Severoatlantickej aliancie a tak ako sme povedali, nemôžeme ustúpiť teroristom a nejakým spôsobom sa podať. Sme vypočítateľným a stabilným partnerom Severoatlantickej aliancie. Takéto skutky sa stávajú. Vidíte sami, že to vyslanie vojakov a ich pôsobenie nie je žiadna dovolenka. Naozaj, že sa pozerajú dennodenne do očí smrti a čelia hrozbám. A myslím si, že by to bolo zbabelé a aj nejakým spôsobom absolútne nepripustné, aby sme ustúpili z našich postojov, ktoré sme deklarovali a určite, čo sa týka Afganistanu, dodržíme náš mandát, ktorý bol schválený Národnou radou a ktorý deklarujeme našim partnerom, že do konca roku 2014 ostaneme v Afganistane ako stabilný článok Severoatlantickej aliancie.